Milí diváci, ja vás teraz vítam v takomto väčšom počte. Ďakujem veľmi, veľmi krásne zo srdca. Ďakujem Andrejke Jurkovičovej, že prijala toto pozvanie, že je tu dnes. Ďakujem Radku Jurkovičovi, že bude strážiť priestor ako muž. A len na úvod poviem, pretože je to veľmi úprimné a pravdivé odo mňa. Ja som sa neskutočne potešila pred 2 mesiacmi, keď mi to Andrejka potvrdila, že príde, pretože som pocítila takú radosť z toho, že tu zaznie aramejský Otčenáš a dokonca sa to vyskladalo tak, že zaznie priamo aj so speváčkou, čiže to nebude pustené z playlistu, ale máme tu speváčku. Vítaj, ďakujeme. No a keď to Andrejka potvrdila a samo sa to takto krásne vyskladalo, tak si to poďme spolu užiť a odovzdávam slovo Radkovi. Ďakujem veľmi pekne, krásny deň želám všetkým. A Marianka, keď bola u nás asi pred možno 2 týždňami, tak keď odchádzala, tak si povedala takú takú vec, teraz nemyslím na to, na čo ty, ale ona toho povedala viac, ale na konci, úplne na konci povedala si, že odchádzaš, ako keby si odchádzala od rodičov. A ja musím povedať takú vec, že teraz, keby som sa mal tak parafrázovať do toho celého a mal by som sa cítiť ako otec, tak by som bol strašne hrdý na teba, ako na dceru, na ženu, na kráľovnu. Lebo to, čo si ty dokázala, je niečo fantastické. A ja milujem veľké veci. Nemám rád malé veci, lebo sú zbytočné v mojom živote. A ty si dokázal niečo obrovské. A ja som na teba strašne hrdý a ja viem jednu vec 100%, že dneska žijeme nádhernú dobu, lebo táto doba nás učí, táto doba nám dáva možnosti zažívať veľké veci. A 100% viem, že keď niekedy v mojom živote sa niekto bude vyhovárať na život alebo neviem na čo, tak vždy si spomeniem na teba, na túto chvíľu, že aj v nemožných veciach sa dajú robiť krásne vízie. A ty si to zmotnila. A si obrovským príkladom pre mňa, pre, myslím si, že veľa ľudí. A preto sa ich chcem poďakovať za to, že môžem tu byť. A môže tu byť moja milovaná žena Andrejka, moja kráľovna. A takisto tieto nádherné dámy, ktoré sem prišli. A to je taká chvíľa, ktorá stojí za to. A esencia života je o tom, že prežiť tú chvíľu. A dneska sme tu a môžeme si to užiť. Takže ešte raz, som veľmi na to hrdý. A 100% raz, keď budem mať vnúčata, tak budem o tom hovoriť, že bol raz jeden lockdown. Chvála Bohu, že je dneska lockdown, lebo ja sa... nikto tu nemôže byť a ja mám taký problém rozprávať pred ľuďmi. Takže som rád, že to je online. Ale dopočula som sa cez deň, že vieš, koľko je sledovateľov? Už netuším, aké je teraz číslo. Cez deň tam bolo vyše 600. Ale ešte mi písala kamarátka, že ale my doma pozeráme 4, tak asi ešte viacerí vás pozeráme. Takže užívajte si to s nami. Odovzdám ti ešte slovo? Na sekundu už iba naozaj, lebo nechcem zdržovať. Takže ja sa ti chcem poďakovať za to, že si to naozaj zorganizovali, to nádherné. A ja sa chcem poďakovať mojej milovanej žene za to, že priniesla k nám na Slovensko do týchto našich krásnych srdc tak niečo nádherné, ako je arménsky Otčenáš. A ja keď som to prvýkrát videl u nás v meditačke, keď mi to zatancovala, tak ja som stále ju pozbudzoval, že ešte, to je tak niečo nádherné. A keď som videl, čo to robí s ostatnými ľuďmi, keď som videl, čo to robí s ostatnými ženami, keď som videl to, že to je taký jak magnetizmus, že proste to raz začneš a ako keby si každý spomenul nejakú časť svojej inkarnácie, tak ja som veľmi šťastný z toho, že dneska to tu je a môžeme to dať ľuďom. Takže ja som veľmi naozaj veľmi šťastný dneska. Takže ďakujem, Andrejka. Ďakujem za slovo. Keď sa pred zhruba 2000 rokmi, keď láska sama zostúpila do 3D Matrixu, do duality, tak bola v tele Ježiša Krista a Márie Magdaleny. A oni dvaja svojim životom nám doniesli množstvo darov. Kristus na jednom, keď mal 16-17 rokov, tak na jednom pohanskom rituáli, keď bol mimo telo, tak dostal od dcery hlasu, od Bat Kol, dostal modlitbu zostupu.
modlitbu Boha, keď zostupuje do najhrubšej hmoty. A neskôr, keď už dovršil vek, keď sa Kristus do ňoho pomaly vnáral, tak túto nádhernú mystickú modlitbu on ju pretransformoval pre ľudí na modlitbu vzostupu. A to je práve Oče náš. A prečo aramejský? Lebo aramejčina bola ich prirodzený jazyk. A tak ako Janka Sofia, som vás počúvala celý deň, hovorila ráno, že tým jazykom, ktorým spievate mantry, tužím je to sanskrit, tak sú v ňom galaktické kódy, tak aj v aramejčine sú galaktické kódy našej hviezdnej rodiny. A každé to slovo znamená nejaký obraz, príbeh a je aktivačné. Takisto ako my Slovania sme mali niekedy bukvice, náš slovanský jazyk, ktorý bol obrazným jazykom, tak aj aramejský jazyk má v sebe obrazy. A aramejský očenáš sa začína slovami Abvund Bashmaya. Znamená to kozmická matka, nebeský otec, vy, ktorý v posvetnej jednote tvoríte. Takže očenáš je vzostupná modlitba, má v sebe 7 kľúčov, má v sebe 7 brán. My vám dnes urobíme pohybovú meditáciu 7-krát a pozývame vás, aby ste s nami prešli týmito 7 bránami vzostupu, 7 skúškami. A ešte chcem povedať k tej pohybovej meditácii, že pohybové meditácie boli odovzdané Márii Magdalene, keď bola pripravovaná na svoju cestu s Kristom, na svoju misiu v starých egyptských školách, v mysterijnej škole bohyne Isis. A ja som sa k ním dostala cez mysterijnú školu, do ktorej som chodila tiež. A tá pohybová meditácia je dar pre ženy. Je to nástroj, akým žena dokáže pracovať s priestorom. Lebo my ženy sme strážkyne priestoru tým, čím ho vyplňame, akou energiou ho naplňame. A práve tou pohybovou meditáciou, predstavte si taký obraz, že Kristus sedí a modlí sa. On je ako ten pevný svetelný stĺp a slovom vibruje vzostupnú modlitbu Oče náš a Mária Magdalena okolo neho tancuje túto pohybovú meditáciu alebo modlitbu, ktorú vám za chvíľu dáme, odovzdáme. A predstavte si, ako ona to jeho slovo príjme do seba cez svoje lono, nechá sa ním akoby oplodniť a cez svoje telo, cez portál svojho srdca ju odovzdá do priestoru a vytvára v priestore túto posvetnú svetelnú mandalu a ona sa stáva jej vibráciou, vibráciou tejto modlitby. A skúste si predstaviť, že každý náš prst je ako svetelný lúč, ktorý vychádza z nášho srdca a my v tele máme 13 tých základných, najväčších kĺbov, tak si predstavte, že každý ten kĺb je ako svetelné, ako hviezda, ako slnko a žiari do priestoru. A predstavte si, keď urobíme nejaký pohyb, že tam ako keby sme vpisovali do priestoru nejaký obrazec zlatým plameňom. A tá nádherná zlatá mandala bude v priestore a my ju môžeme poslať tam, kde cítime. Do našich chrámov, našich tiel, alebo do našich domovov, alebo do miest, do vôd. Kdekoľvek budete cítiť, môžeme vyslať, nech táto mandala pulzuje, nech ako svetelná vlna sa šíri a šíri. A vy takto, ženy, môžete pracovať s priestorom. Je to dar. Kristus sa modlitbu modlil slovom a Mária Magdalena ňou bola tancom a spevom. Takže pozvíme teraz do našich chrámov túto posvetnú dvojicu, Krista a Máriu Magdalenu. Ďakujem. Ježiš, ešte dôležitú vec som zabudla. Veď ja tu mám milované ženy s kruhom Márie Magdaleny, ktoré vediem od roku 2020, že som sa k tomu dostala ako kurak zrnu, že map. Map za to môže. A ja vítam tu ženy s kruhom Márie Magdaleny a vítam Matýrku. Matýrka, ďakujem, že si prijala pozvanie zaspievať Oče náš tvojim slovanským srdcom a hlasom. A toto spojenie aramejčiny a slovanskej devy
je pre mňa úplným zázrakom. Ďakujem. Abunde vás má ja, nek tada šíš má ja. Ty te mal kúta neuve, se vijanak, aj kanade vás má ja. Ak bahara ablan lachma de sunkana niajumana vaš buka lacha uvaj aj kanada fenyan ešvachna lejaj vajn Uatalan lemes yuna Elatashan membir Abunde vash maya Nektada shish maya Ty te mal kúta neuve, se vijanak, aj kanade vaš maja, ak bahara. Ablan lachma de sunkana, niajumana, vaš buka lacha uvaj. Aj kanada fenyan, ešvachna lejaj vaj. Uatalan lemes yuna, Elatashan membir Abunde vash maya Nektada shish maya Ty te mal kuta neuve Sevijanak, aj kanade vaš maja, ak bahara, ablan lachma de sunkana, niajumana, Vaš buka lacha uvaj, aj kanada fenyan, ešvachna lejaj vajn, uatalan lemes yuna, elatashan Abunde vash maya, nektada shish maya. Ty te mal kuta neuve, se vijanak, aj kanade vash maya. Ak bahara ablan lachma de sunkana niajumana vaš buka lacha uvaj
aj Kanada fenia. Eshvakna lejai vai. Uatalan lemes juna. Elatashan membir. Abunde vash maya. Nekta dashish maya. Tite malkuta neube. Sevianak. Ay Kanade vash maya. Agbara. Ablan lachma desun kana, nia yumana, vashbukala chauvai. Ay Kanada fenyan, eshvachna leyai vain. Uatalan lemes yuna, elatashan membir. Abunde vash maya, nekta dashish maya. Tite malkuta neube, sevianak. Ay Kanade vash maya, agbara. Ablan lachma desun kana, nia yumana, vashbuka lachaubai. Ay Kanada fenyan, eshvachna leyai vain. Uatalan lemes yuna, elatashan membir. Abunde vash maya, nekta dashish maya. Tite malkuta neube. Sevianak, ay Kanade vash maya, agbara. Ablan lachma desun kana, nia yumana, vashbuka lachauvai. Ay Kanada fenyan, eshvachna leyai vain. Uatalan lemes yuna, elatashan Abunde vash maya, nekta dashish maya. Tite malkuta neube, sevianak. Ay Kanade vash maya. Agbara.
Ablan lach ma de sun kana Nia yumana vaj bukala chauvai Ay kana da fenya Eshvach na leyay vayn Ulatalan lemesyuna Elatashan membir Abunde vashmaya Nekta dašiš maja Ti te malkuta ne ube Sevijanak Aj kanade vaš maja Ak bahara Ablan lach ma de sun kana Nia yumana Vaj bukala chauvai Ay kanada fenya Eshvach na leyay vayn Ulatalan lemesyuna Elatashan membir Abunde vash maya Nekta dašiš maya Ti te malkuta ne ube Sevijanak Aj kanade vaš maja Ak bahara Ablan lach ma de sun kana Nia yumana vaš bukala chauvai Aj kanada fenya Eshvach na leyay vayn Ulatalan lemesyuna Elatashan membir Ešte mám pre vás jeden dar, ktorý bolo povedané mojim vnútorným hlasom, že áno, keďže dnes je portál 12.12 a 12.12 je 3.3 a dnes je veľmi silný, nádherný portál kozmickej matky, tak som bola vedená k tomu vám ešte odovzdať pohybovú meditáciu bohyni Hathor. Hathor sú bohynie, ktoré sú bohyňami plodnosti a pôrodu a rodenia. A keďže my prechádzame pôrodnými cestami, kontrakciou, expanziou, tlakmi a rodíme sami seba do čistoty. A máme to aj požehnanie, lebo v matirkinom lone je nádherná duša nová. Tak mi dovolte, aby som vám ešte odovzdala pohybovú meditáciu bohyň Hathor.
Kalimo.
Mantra, ktorú spievala Matyra, je starobilá egyptská mantra. Ty si ako vedela, že to chcem povedať ešte? Som to zabudla povedať. A El, Ka, Lim, Om sú štyri elementy. Zem, oheň, voda a vzduch prepojený duchom. A tak, ako naše chrámy, nášho tela sú z elementov, tak táto starobilá egyptská mantra prepája náš chrám, nášho tela s vibráciou týchto posvetných elementov v ich najvyššej forme, pretože oni sú sfinga na rohoch Božieho trónu. Bík, lev, orol, vodnár. Takže vy sa môžete cez túto pohybovú meditáciu prepojiť so štyrmi posvetnými elementami v ich najvyššej forme, v ich najvyššej vibrácii. A ako viete, že sú bohyne Hathors prítomné, alebo ich vibráciou je naše spirituálne dobre. Malo by to ísť? Raz, dva, tri? Nejde. Tak ja to zakričím. Á, už to ide. Tak bohyne Hathors zároveň aktivujú naše spirituálne srdce. A ako viete, že máte aktivované vaše duchovné spirituálne srdce, je tak, že dokážete cítiť súcit. Že ste nad tým, nad tou úrovňou vedomia, keď potrebujeme ešte posudzovať, niečo riešiť, žiť v dráme, niečo komentovať, rozdeľovať, niekoho lutovať, alebo sa hnevať, alebo sa báť. Tak keď sa dostanete do inej úrovne vedomia, tak dokážete cítiť súcit. A to je všetko. Ďakujem. Ďakujem, že sme to mohli byť s Radovanom, s Matyrou a so ženami z kruhov. Ďakujem každej jednej z vás. Pre mňa veľmi vzácna chvíľa. Ďakujem. Tie slova. Ďakujem za tento krásny život, zo srdca znova dýcham a cez ducha na Boha si spomínam. Som žena z matky zeme zrodená, darom krvi čistená. Tajomnosťou lona som naplnená. Ďakujem. Amen. A po prestávke Janka Sofia. Hava. Hava.